Teraz vchádzame do domu hlavného. Tu je vstupná chodba. Stierky, elektrika, okná, kúrenie, to už bolo menené, takže dom je veľmi príjemný. Tu sa ešte pracuje na dokončení kúpeľne. Tá bude tiež dokončená. Kúpeľňa aj WC tam bude. Tu je takáto medzichodba, kde sem doprava ideme do tzv. Technickej miestnosti, kde je nový plynový kotol. Aj práčka je tu tá, neviem či pôjde, potom tu je ešte umývačka a šporák a ešte aj tá platňa. Takže tu sa dá okno zväčšiť. Môže to byť buď nejaká menšia izba, ak by sa toto zakrylo, tam sa dá ešte práčka so sušičkou zakryť nejakou priečkou sadrokartonovou, alebo tu spraviť schody do podkrovia, ak by sa riešilo podkrovie, lebo nemusí sa ani dvíhať strecha, podkrovie je dosť vysoké na dve izby. Tu napravo máme izbu, kde sú drevené parkety. Tieto nábytky pôjdu preč, takže izba zostane prázdna. To by mohla byť napríklad veľká detská izba alebo priestranná spálňa. Záleží, či chceme obývačku rozdeliť, tam sa dostaneme o chvíľu. Krásne vybrúsené zárubne. Hej, ten priestor je pekný, biely, svieži. No a prichádzame do kuchynskej časti, dajme tomu, bo tá izba je taká veľká. Takže tu je voda, takže tu by mala byť kuchynská linka. A teraz je to, kuchyňa je potadiaľto a potom toto všetko už je ako keby obývačka. Tu je vlastne teleso, tu je vlastne komínové teleso, tu. Takže tu sa dá spraviť krb. Alebo sa dá krb spraviť, že sa toto celé obostavia a bude aj sem. No a teraz, keď si predstavíme túto veľkú miestnosť, aby to nebola len jedna velikánska obývačka s kuchyňou, tak tu, ako je toto okno, sa dá spraviť priečka, takto, a toto trebárs môže byť spálňa a tá predtým miestnosť môže byť veľká detská izba, kľudne aj pre dve deti. Tu by to bolo rozdelené a stále nám zostane velikánsky priestor na obývačko, kuchyňu aj s tým krbom. Hej. Takže tieto prípravy už tu sú, sadrokartón na strope, fakt kúrenie, elektrika. Bývať sa dá už aj teraz, strecha je nová, dom je suchý, dívaničko ako lusk. Krásny výhľad.